Čaute, vážení športoví priatelia. Dneska si poďme rozoberať, lebo už sa nám to pomaly začína kopiť, že elektronika ide aj na hlavný, aj na vedľajší. Tak poďme si to rozoberať, ako to bude teraz prebiehať. Teraz všetkých, čo sú tu, plusy a minusy už tu ostanú. Hej, plusy a minusy ostanú, budeme v tom ďalej pokračovať, lebo to je perfektná séria, ktorú som teraz vymyslel Slavi, aj pred 2 mesiacmi a furt to funguje, ste si všimli. Preto ja by som chcel, že by sme trošku plus a minus dávali aj na vedľajší. Čiže, bude to takto prebiehať. Plus a minus bude samozrejme vyzerať, bude súčasne. Keďže nebudem tam dávať, že part 1, part 2, part 3, part 4, to bude tu na hlavnom. Vedľajší bude mať iba plus a minus. Nebude to špecifikované tým, že čo. Poviem produkt, minusujeme si to, odplusujeme si to, vydáme to na hlavný aj na vedľajší kanál. Na vedľajšom kanáli vyšlo včera videjko, keď ste ho nevideli, tak tam som konkrétne viacej hovoril o tom. A je to až potom, ak som kritizoval Apple Watchky. Bola to čistá krása. Takže tým pádom takto to bude pokračovať. Chcel by som aj trošku už zapojiť jednu osobu, ktorú vám nebudem menovať, lebo už všetci dobre poznáte. Tým pádom budeme pomaličky, sa blíži školský rok. 1. septembra, ktorá bude v nedelu, si sadneme do obeda na stôl, ktorý sa tomu hovorí Maťo Štýler stôl, a si dôkladne porozoberáme, čo sme za to leto urobili a čo sme za to leto dosiahli a čo ešte musíme zlepšiť. Moja vízia je prvá, ja som povedal, čo som si myslel a ja som to aj tak urobil, aby to tak bolo pecka. Vidíme sa zase, jak sa vraví, vidíme sa zase útorok. Ja dúfam, že vám toto videjko páčilo, pokiaľ áno, tak dajte odber a zvonček, follow a srdiečko. Ja sa aj teším u ďalšieho pekného, kvalitného videjka a máte sa rozhodne v septembri na čo tešiť. Radím vám, lebo to bude bomba. Čaute.